výber strany postele je okolnosť, ktorá spôsobuje diskusie v 10% vzťahov. Ani jeden z partnerov sa nechce vzdať svojej obľúbenej strany postele. To, či spíte vpravo alebo vľavo, má veľa spoločného s vašim charakterom, keby ste nevedeli. Tí, ktorí preferujú spanie na ľavej strane postele, ostávajú v krízových situáciách pokojnejší. Sú všeobecne sebavedomejší a ich miera spokojnosti v práci je veľmi vysoká. Vidím sama, že nespávaš na zemi. Sú mierni a láskaví. Spáči, obľubujúci pravú stranu, údajne zarábajú viac peňazí, sú veľmi ambiciózni, no aj trochu pesimistickejší ako ich náprotivky. Spokojnosť ich obchádza, pretože stále hľadia ďalej a vyššie. Nad týmto niekto, no, toto niekto... Ale zase je to taká strana, oná strana, no. Zase sme v politike. No. Ja to sa nedá z toho vybrusliť. Ja si myslím, že pravičiari zásadne ležia tak, aby boli chrbtom k ľavej strane postelenie a ostatným, a tí zase pravičiari, aby boli chrbtom tej ľavej strane postele. To je logiku normálne. To má. No. A ja si myslím, že aj tak najdôležitejší výber je, že s kým som v posteli a nie na ktorej strane spím. No. Súhlasím. Súhlasím. Ja keď rád spávam pri okne, tak to čo mne o mne hovorí? A ja? Počúvaj. Ja si vyberám tú stranu, ktorá je pri okne vždycky. Ale my by sme ujasníme si pojmy. A ja rada spávam pri okne. No. A pri otvorenom no. Samo? Áno, podľa možnosti áno. No tak už na mňa nepozeraj. Ale mali by sme si najskôr ujasniť pojmy. Vpravo, vľavo. Vpravo pri pohľade na postel alebo vpravo pri pohľade z postele. To sú dve odlišné veci. Ty si z toho týmu vedeckého. No veď presne. A tak, a tak to si to s manželkou vybavila, aby si spoval na svojej strane. Ja zas verím vedcom, ktorí odporúčajú, aby manželia spali oddelenie. Má to aj veľkú výhodu, pretože manželka nevidí, v akom stave ide manžel do postele. Robí jej to dobre, že nevidí, v akom stave ide do postele. A manžel zas ráno nevidí, ako jeho manželka vyzerá, keď vstane. Viem, o čom hovoríš. No. Ale je to fakt, no ja rada spím pri stene, ale keď môžem, najradšej pri tom okne. Aj v zime pri otvorenom okne, neviem, čo to o mne hovorí, ale toto vám musím povedať. Nedávno som bola pozrieť u našich dobrých priateľov byt. Prerábali si starý byt, veľmi si to zmodernizovali a tak, tak ma vodila kamoška po tom byte. Prišli sme do spálne a v spálni mali prelepené tie skrine, tie vstávané šatníky, či ako sa to volá, takou tapetou. A teda nebola veľmi vkusná, tak hovorím, nebudem sa tu na niečo hrať, tak ja hovorím, vieš čo, ale tá tapeta na tej skrini to nevyzerá veľmi dobre. A ona mi bez zaváhania povedala, pôvodne tam boli zrkadlá. Keby si videla, ako sme my v tých zrkadlách po tých rokoch s mužom vyzerali, bolo to oveľa horšie. Nie, ale to, na tom niečo je. Ja som potom tak rozmýšľala, že keď to si mnohí mladí chcú, asi to nejak sexuálne pôsobí, podporuje sexualitu, že sa vidia, nie? Aj na strop si dávajú zrkadlá. Mm-hmm. Niektoré aj pod postel dokonca. Vy aj tam. My len na strop, len tam to neprelepíš hore ničím. Ja len chcem povedať, že ja už som dávno prestal hrať túto hru na pravú a ľavú stranu, že to je úplne jedno. Ja nečakajte ako o čom, lebo ja som vždy chcel byť ten gentleman, že keď som aj bol niekde s nejakou dievčinou, tak som sa vždy pýtala, prepáč, v noci chceš byť vľavo, vpravo a furt...